Pani, stojte. Máme nejaké otázky. Mali ste povolenie vstúpiť na chránený objekt? Bolo povolenie, papier máte? Nemala som, ale oni mi povedali, že mám chodiť ku večeru. Takže Prečo? mohli ste prejsť, hej? Hej, mohla som prejsť. A kto vám to kázal? Kto vám to dovolil? Dončak. Starý či mladý? Starý. No to sa ho opýtame. No, A v tom mechu černom, čo tam máte? to je... To ukážte, chceme to vidieť. No, to je meso. Poďte bližšie, Tam kolega. No, Ukážte nám. no, to čo ja neberem si. Dobre, Pozerám, nejaké No. odpad. nemáte tam nič Odpadky na... nepovolené. No, to v to poriadku. na meso. A toto vedro vám tiež dovolil? Hej, Isto? hej. Nie, že budeme... Odkiaľ ste? Tu skráľam. Meno? Nie je meno na mne. Máte nejaký... Doklad pri sebe? Nemám tu, nemám nič. Občanka nič? Nie. Vodičský preukaz? Nemám nič. Pili ste niečo? Nie. Prečo? Dobre, Tam tak som vlez do očí. Prečo? Bo svietíme do očí, veď presne to. Ale tam musíte, aby sme nevideli vás. Ale svietíme do očí, veď to presne, ale nie. a kde s tým idete teraz? Idete... Kázal Dončak. Starý Dončak mi kázal. Aha. Kde ho môžeme nájsť? Tu je dolu. Máte na ňu telefónne číslo? A bránka, Ja nemám. brána bola zatvorená. Prečo ste otvorili? Bola otvorená brána. My sme videli, že bolo zatvorené. Bola otvorená brána na to. Ja som nebola tu. Ale bola otvorená brána. Dobre, tak pôjdeme s vami No. až k miestu bydliska. Aby ste náhodou Určite ste tu najšia. Tu som, hej, stádi. Musím o tom pochybovať, nemáte doklady, viete, jak to je. No to ale nemám, a tu je, už nie je tu nič, asi nič nie je to. V tom vedre čo máte, otvorte ho. Nie je vedro. A prázdne, tak Prázdne je, nechám no, tak. prázdne. nechám tak, nie? Prázdne Dobre. vedro. Ale toto, bo mi kázal Dončak pre psov doniesť. Aha. Dáčo. Buď to také dobre. Takže vy to Dobre. nebudete užívať, hej? Môžete pokračovať. Dobre, pokračujte, hej? Pokračujte. Ďakujem. Pokračujte, nie je nič zač.